Guillaume Apollinaire, Most Mirabeau. Popod most Mirabeau sa Séna valí. Aj naše lásky. Pomaly, aby sme len spomínali. Veselý bude zajtra, kto dnes žiali. Príď noc, nech ďalšia z hodín znie. Dni ľúčia sa, ja ešte nie. Postojme ešte tvárou v tvár, kým penu pohľadov večných tá rieka nesie popod otvorenú konštrukciu, čo naše ruky klenú. Príď noc, nech ďalšia z hodín znie. Dni ľúčia sa, ja ešte nie. Odchádza láska s vodou, preč sa náhli. Odchádza láska, ako ten život pomalý a ťahli. A nádeje, čo ledva povyšľahli. Príď noc, nech ďalšia z hodín znie. Dni lúčia sa, ja ešte nie. Dni, týždne, mesiace nám miznú v diali. Ten čas, čo odbil, tie lásky darmo by sme naspäť zvali. Popod most Mirabeau sa sej navalí. Príď noc, nech ďalšia z hodín znie. Dni lúčia sa, ja ešte nie. Bielý sneh. Anieli. Anieli na nebi. Jeden má mundúr dôstojníka, druhý robí kuchárčíka, ostatní spievajú. Môj dôstojník vo farbe neba. Jar spoza Vianoc výjde a aj teba umedajluje konečne to zlato slnečné. Kuchárčík škobe husy. Ach, a sneh padá. Ak mama rada, do náručia mi padnúť musí. Tá dáma mala róbu z fialového hodvábu a zlatom predkávanú tuniku, zloženú z dvoch častí, zopnutú na ramenách. Oči jej tancovali ako anieli. Smiala sa, smiala. V tvári jej francúzska trikolóra viala. Oči modré, zuby biele a pery až veľmi červené. V tvári jej francúzska trikolóra viala. Mala okrúhlu dekoltáž a účes a la rekamie a krásne ruky holé. Kedy už začujeme polnoc odbieť tam hore. Dáma v róbe z fialového hodvábu a v tunike predkávanej zlatom s okrúhlou dekoltážou nechala okázalo splývať svoje vlasy vo vlnách a v zlatej čelenke, v črievičkách s prackami, šla ako na vlnách. Bola taká krásna, že milovať si ju sa neodvážil. So škaredkami z obrovských sídlisk som lásku zažil. Tam nové bytosti sa rodia každý deň. Železo bolo ich krovou a mozog sa im menil na plameň. Mával som rád tých zručných ľudí od mašín. Prepich a krása boli iba penou proti ním. Ale tá žena bola taká krásna, že po chrbte mi prebehol z nej mráz. Vypočuli ste si verše Guillauma Apollinaira pod názvom Most Mirabeau. Preklad Ľubomír Feldek, recitoval Marian Geisberg. Redaktorka Gabriela Alexová, hudobná dramaturgia Lída Hodulíková, zvuk Peter Hájek, réžia Táňa Tadlánková. Vyrobil Slovenský rozhlas 2010.